Tento nápad nám vyhral 20 000 eur v tejto budove a vďaka Founders Challenge môže aj vám. Toto je firma, škola vo Vrecku, ktorá vznikla vďaka súťaži Founders Challenge a založili sme ju my, stále študenti na strednej škole. Keďže ako jedni z mála vidíte toto video, dostali ste príležitosť zapojiť sa do Founders Challenge. Hráte o 20 000 eur a môžete mať taktiež aj spolupráce s vysokými školami a rôznymi firmami. A možno než končíte pod mostom. A keďže nám sa to podarilo vyhrať, Máme s tým najviac skúseností. A naozaj nemáte čo stratiť. A vďaka Founders Challenge, ako Žickému samosprávnemu kraju, sme my vyhrali 20 000 eur na rozvoj nášho projektu. A rovnako alebo ešte väčšiu sumu môžeš vyhrať aj ty pre tvoj projekt bez žiadneho veľkého risku alebo straty peňazí. pri najhoršom sa len ulejete z pár hodín. Mladá baba kráčala sama, hľadala sa, začala sa stráť. A určite... Martin. Čau. Dneska ideme vlastne skočiť za oparku. Tam ideme skočiť. Jo, natáčej to fyzi. Jo.